Hnutie kresťanských spoločenstiev detí ERKO vás pozýva zapojiť sa do kampane Detský čin pomoci. Ide o celoslovenskú kampaň motivujúcu deti v mesiaci október k skutkom nezištnej pomoci. V tomto roku sa tvorcovia inšpirovali slovami pápeža Františka, ktorý v encyklike Laudato Si pozýva k zodpovednému správaniu sa k nášmu spoločnému domovu, k stvorenstvu. Preto téma tohto v poradí už 20. ročníka nesie názov Stvorené pre nás. Zaregistrovať sa je možné aj v priebehu kampane na webe Detského činu pomoci erko.sk/dcp. Na stránke sú k dispozícii aj metodické materiály či grafický balík. Pápežská nadácia ACN vás pozýva do modlitbovej iniciatívy Milión detí sa modlí ruženec za pokoj a mier vo svete. V tomto roku sa v ružencovej kampani deťom predstaví príbeh svätej Kataríny Labouré, ktorá v zjaveniach dostala od nebeskej matky zázračnú mariánsku medailu. Každý, kto sa zapojí do modlitby ruženca 18. alebo 19. októbra a zaregistruje sa na webovej stránke, dostane túto medailu. Tentokrát však bude kampaň prebiehať trochu inak, pretože je poznačená pandémiou koronavírusu a pripadla na ten istý deň ako misijná nedeľa. Všetky potrebné informácie, ako sa do kampane zapojiť, voľne stiahnuteľné materiály a prihlasovací formulár nájdete na stránke miliondetí.sk. Organizátori kurzu Samuel aj tento rok prichádzajú s ponukou otvorenia nového 9-mesačného cyklu stretnutí. Mladí vo veku od 18 do 35 rokov, ktorí chcú spoznať a rozlíšiť svoje životné povolanie, sa môžu prihlásiť na stránke kurssamuel.sk, a to do 18. októbra. Kurz vedú rehoľníci, ale aj manželské páry, ktorí počas 9 stretnutí ponúkajú denné zamyslenia nad Božím slovom, katechézy, osobné zdieľania či duchovné sprevádzanie. Dôležitou podmienkou prijatia je ochota mladého človeka zapojiť sa do kurzu v celom jeho rozsahu. Záujemcovia si môžu vybrať miesto absolvovania kurzu, a to Univerzitné pastoračné centrum v Bratislave, Arcidiecézne centrum pre mládež Vinica v Bratislave, Nitra alebo Prešov. Oprav môj dom. Týmito slovami sa Kristus prihovoril svätému Františkovi a on začal s opravou kostolíkov. Postupne pochopil, že na opravovanie je tu toho oveľa viac, než len kamenné múry. Bratia Františkáni vás pozývajú na 5. ročník duchovnopracovných víkendoviek s názvom Oprav môj dom. Prvá víkendovka sa uskutoční v dňoch 16. až 17. októbra u bratov Františkánov v Bratislave. Viac informácií získate na e-mailovej adrese caritasos@gmail.com alebo na telefónnom čísle 0950 549 925. Prihlasovací formulár nájdete na stránke františkani.sk/bratislava. Viac informácií o kresťanských podujatiach na Slovensku nájdete na stránkach www.vsk.sk a tkkbs.sk.